Pán Golonka, vy ste pre mňa takým synonymom takého aktívneho dôchodcu. Tak čo robí Golonka v týchto dňoch v podstate? Alebo v týchto... No, v týchto dňoch sa snažím stretnúť s nejakými dôchodcami, ktorí si posťažujú, pretože, abych vám pravdu povedal, chcem nový námet pre knihu. Ako to u nás s tým športom po tej revolúcii je, akým spôsobom ten šport ide dopredu, čo môžeme očakávať od tejto spoločnosti, čo očakáva spoločnosť od športovcov a čo my môžeme očakávať ako podporu od tejto spoločnosti. Samozrejme, že mi to umožnila jedna mladá partia ľudí, ktorí povedali, tak ty Golonka, ty si ťažko tieto stretnutia zorganizuješ, poď s nami. My za to nič nechceme, ťa tam odvezeme, ty nebudeš hovoriť o žiadnej politike a budeš hovoriť s ľuďmi, ktorí sa zaujímajú o šport, ktorí sa zaujímajú o to, ako by mal šport vyzerať, ako by mali vyzerať hráči, ktorí budú nás reprezentovať nielen v mojom športe, ale v ďalších odvetviach športu, ktoré sú veľmi dôležité pre to, aby robili radosť slovenskému národu. No a ja tie námety zbieral, lebo by som chcel napísať jednu knihu, aký je rozdiel medzi tým, keď som ja vyrastal, aký je rozdiel medzi tým, ako vyrastajú dnes naši mladí hráči, s jakou podporou, že či tá podpora je adekvátna tomu, čo od nich očakávame v budúcnosti. Samozrejme, že chcel by som porovnať to, čo dnesní športovci a rodičia športovcov musia podstúpiť na to, aby ich deti mohli športovať. A žiaľ Bohu, musím povedať, že tie podmienky sa rapidne zhoršili. Nemáme nasledujúcu generáciu. Neberme sa na tie náhodné výsledky, ako je, povedzme, momentálna kvalifikácia na poháre, na európsky pohár vo fotbale. Ja sa strašne teším, že to tak je. Ale aby to nebolo naposledy. Tí Nemci sú stále v semifinále, tí Francúzi sú stále tam a my by sme sa mali stať stálymi členmi a nielen náhodnými raz za čas. A to isté sa objavuje aj v hokeji. To isté sa objavuje, vypadli sme v hádzanej zo svetových špiček, vypadli sme vo volejbale zo svetových špiček, vo vodnom pole. Čiže to boli športy, ktoré boli charakteristické pre nás a myslím si, že treba poukázať už konečne na to, že pre šport sú horšie podmienky, ako boli za našich čas a ďaleko horšie sú je ponímanie športu pre určitých politických pracovníkov, ktorí stále vykrikujú a stále sa vozia s tými, keď sú úspechy, posľubujú im bohory doly a jak sú není úspechy, tak už ich nikto v živote nikdy nevidí. A ja osobne si myslím, že za mojej éry nielenže sme dostali peniaze, ale sme dostali spoločenské uznanie a keď sme sa objavili hocikde u týchto veľkých pánov, ktorí rozhodovali o športe, o peniazoch, vždy nás veľmi ochotne prijali a dnes už myslím si, že prijímajú len tých, ktorí sú v takej, onakej alebo inej strane a myslím si, že začíname rozdeľovať a selektovať našu spoločnosť, čo si myslím, že je veľmi negatívne a veľmi zlé a tí mladí deti a mladí ľudia to pociťujú veľmi, veľmi dôrazne. Ja chcem, aby moji vnúkovia vyrastali nie v krčmách, kde sa predávajú drogy, aby vyrastali na štadiónoch, ale nie na štadiónoch, ktoré platí sa z našich peňazí, ale na tom, aby boli tí štadióny postavené skutočne tam, kde ich je treba a nie, aby sa rozdeľoval podľa politických príslušností, aby sa rozdeľovali tenis, tam je taký politik a v hokeji je taký politik, vo fotbale je taký politik. Ja si myslím, že všetci by sme mali mať ten istý a ten samý názor na šport. A si ja osobne myslím, že by to u nás šlo, keby tá súdržnosť bola a tá súdržnosť momentálne nie je. Aj nový zákon o športe nehovorí o tom, že bude lepší šport, ale nemôžeme predsi my športovcov prikrývať ministerstvo školstva. Keď chýbajú ministerstvo školstva peniazy, tak dajú ich zo športu a nemôžu rozhodovať o tom, ako má vyzerať tento nový zákon individuálni športovci, ale musia o tom rozhodovať aj športovci, ktorí sú v kolektívnych športoch. A to sa tu nestalo. Takže som veľmi smutný z toho, akým ide vývoj hokeja, vývoj ďalších spoločenských záležitostí v našej republike. Myslím si, že víťazstvo majú niektorí druhí, ktorých poznáme my doma a nemajú víťazstvo tých, ktorí reprezentujú v zahraničí a robia dobré meno pre našu republiku. Takže môžem súhlasiť, aby nomináciu na štátne vyznamenania dávali nejakí politici,
ktorí nemajú ani poňatia o tom, že či ten hokejista urobil veľkú slávu pre našu republiku alebo nie. A potom sú tu hráči, ktorí skutočne pozná celý svet a takéto vyznamenania nedostávajú. Vieme pri príležitosti výročia ústavy, aké vyznamenanie dostal. Si myslím, že trošičku to prehnali títo páni a musia si uvedomiť, že naša spoločnosť nie je hlúpa a že naša spoločnosť vie, kto sú veľkí hokejisti, kto sú veľkí fotbalisti, kto boli veľkí volejbalisti, kto boli veľkí tenisti, mečiš, olympijský víťaz. Prečo to nemá to štátne vyznamenanie? Ha? Prečo nemá štátne vyznamenanie tkáč, olympijský víťaz? Prečo nemá vyznamenanie Palfi, poviem príklad, Štumpel, Líba, Lukáč? To sú ľudia, ktorých celý svet pozná, ktorí reprezentujú našu republiku. Prečo dostávajú vyznamenanie ľudia, ktorí štvú, aby naši hráči nenastúpili kvôli jednej osobe, áno, ktorá im tam nejakým spôsobom hecuje tých, aby neprišli reprezentovať. Ja si myslím, že reprezentovať našu republiku, to má byť čest a to si musí aj najvyšší predstaviteľ tohoto štátu uvedomiť, komu to rozdáva a nie podľa politickej línii, ale podľa toho, čo tento človek odovzdal pre tú republiku. A porovná to s tými, čo odozdávali v minulosti, ktorých pozná celý svet, aby toto skutočne mali mať. Ja si to môžem dovoliť tvrdiť, lebo to bolo moje sklamanie, ktoré som zažil, pretože si myslím, že to není len moje sklamanie, ale je to aj sklamanie mojich vrstovníkov, ktorí šírili slávu Slovenska. A to, čo my sme tu založili v hokeji konkrétne, že sme sa poskladali, aby sme konečne urobili rozvoj na slovenskú hokeja, to boli všetci taká garnitúra, vynikajúcich hokejistov, ktorí sa vrátili z klubov, kde dobre si žili, aby postavili Slovenské národné mužstvo, aby postavili Slovákov do pozície voči českým klubom, ktoré boli bohaté. Sme tu a dnes sa rozpadáva táto naša práca sa rozpadáva a rozdeľuje sa na úplne maličké veci politických záujmov, a nie toho, aby títo hráči boli hrdí na to, že môžu reprezentovať Slovensko. Oni musia byť hrdí, že môžu, a nie, aby sme hecovali proti tomu kvôli nejakému funkcionárovi, že nebudú hrať za národné mužstvo. Ja si myslím, že to trošku prehnal aj pán prezident, veľmi ľutujem, ja to kľudne môžem povedať, že teda musí si uvedomiť aj jejich poradcovia, ktorí mu radia o športe, že toto je veľmi haklivá, veľmi vážna záležitosť. Ja chcem vidieť hokejistov na najvyššom stupni, ja chcem vidieť fotbalistov na najvyššom a budem ich podporovať, budem sa tešiť u televízoru, že reprezentujú Slovensko. Ale nie, aby sme dávali vyznamenanie tým, ktorí povedia, nechoď reprezentovať. Tak teda končím s týmto. Myslím si, že o tom nemám viac čo hovoriť. Takže to je môj názor na to. Ja chodil, teraz som bol v škole, kde som bol medzi malými hokejistami, kde som im vysvetlil, že nie sú peniaze rozhodujúce, ale je rozhodujúce ich srdce, ich rodiča, aby ich viedli k tomu, aby boli vzornými Slovákmi, aby chceli byť tí najlepší. Tak som bol pred žiakmi v Leviciach, kde pani riaditeľka sa usmiala. Bol som vo Vranove nad Topľou, kde som bol medzi deťmi, kde som im vysvetlil, aký rozdiel je medzi peniazmi a medzi výkonnosťou, kde by chceli oni byť, že nerozhodujú peniaze, ale jeho vôľa, jeho tréning a tak ďalej. A veľmi rád robím aj tú osvetu medzi dôchodcami, ktorým sa snažím vysvetliť, že teda chápeme ich situáciu, ktorá tu je a že chceme niečo pre to urobiť. Ale čo máš urobiť? Čo máš urobiť, keď my rozdávame peniaze do celého sveta a naši dôchodcovia sú tam, kde sú? Ja nemôžem súhlasiť s tým, že niekto povie v televízii, že my máme o 20 centov lacnejšie mäso ako v Rakúsku. A prečo nepovie ten veľký odborník to B, že v Rakúsku má trojnásobný dôchodok, ako majú naši dôchodcovia. Takže tuto niekde niečo nehraje a nesmieme zavádzať našich ľudí, ktorí sa zaslúžili o to, že tu niečo máme, že tu niečo budujeme, že sme tu, nejsme my chudobný štát, my sme bohatý štát. A ešte by sme boli bohatší, keby tí bohatí to nerozhádzali po celom svete. Takže som trošku smutný z toho vývoja a o tom chcem napísať tú knihu. A preto som sem došiel, aby som počul názor týchto starších ľudí, ale nielen od vás, ale aj z druhých regiónov. A týmto porovnám a pokúsim sa napísať jedno porovnanie a jednu knihu o tom, ako to bolo a ako to bude. Tak by sa tá kniha mala nazývať. Čiže to už ale bude štvrtá vaša. To bude štvrtá. O čom hovorí tretia a tie prvé dve ste písali ešte teda za totality? Tak prvá bola napísaná denník Stampere, tá druhá bola napísaná, to bol
moment, volali ma žiletka, ale v tejto knihe sa nesmeli objaviť niektoré pasáže o Sovietskom zväze, pretože boli sme v tom období v takom režime a tam tá cenzúra vyhodila všetko. Tá kniha sa veľmi ťažko rodila, pretože sa rodila, dá sa povedať, skoro 2 roky, pretože stále mi vyškrkali veci, s ktorými som nesúhlasil, zabrzdilo sa to a tak ďalej. Až konečne tá tretia kniha, co mohol napísať, to, aký mám pohľad na to celé, ako to tu vyzerá, ako sa politika zaplieta do športu, ako nás vyhodili z národného mužstva, čo nikto nevie. Média žiadne to prekrútili tak, jak prekrúcajú ďalšie veci, že kde bola príčina, tak to v tejto knihe je presne napísané a je zverejnené. A je bez cenzúry, je to, už konečne? Áno, a konečne vyšla a tá štvrtá kniha bola tak, jak som ju nazval, tá by sa mala takto volať. A napíšem o tom skutočne, ako tí naši ľudia, ktorí sa tu zaslúžili o to, že my niečo máme, ako dnes dožívajú na sklonku svojho života a ako mladí rozmýšľajú pre budúcnosť, že není u nich dôležité. Prvé, čo sa opýtajú, koľko ste zarábali a koľko vám je. Čiže toto sa musí zmeniť, že v prvom rade nech myslia to si, myslenie, že akú čest budú mať, že budú reprezentovať v budúcnosti toto Slovensko. Takže preto ja chodím týmto štýlom s týmito ľuďmi a dostávam sa medzi ľudí a nehovorím zo zásady o politike, lebo som politicky není organizovaný, som nebol a hovorím všetky veci za seba, za svoju osobu. Vy ste spätí vlastne s týmto krajom, teda, lebo máte odtiaľto teda z nedalekej Pytelovej svoju druhú manželku, ak sa nemýlim, takže ano. Máte tu aj teda nejaké zázemie, ešte stále nejaký domček, kam chodíte? Ja mám tu rodičovský dom, ktorý mala moja manželka, ktorý som ja prerobil a moja rodina, keď som povedal, že keď niečo predáme, že predáme Pytelovu, tak sa zbúrila rodina, povedala, že môžeme predať radšej dom v Bratislave, ale Pytelova sa nebude predávať. Takže máte. Čiže tu mám veľké zázemie. Hoci v tom zázemí, kde som ja pomohol tej dedine, v ktorej bývam, tak bez toho, aby dostal som čestné občianstvo, tak bez toho mi poslali účet, že by som mal zaplatiť 100 kubí, za vodu 100 eur, lebo že som tam cudzinec. A moja žena, ten vodovod, môj svokor, ten vodovod stá. Čiže to sme Slováci. Takže to zázemie je len na okraji, ale my sem radi chodíme. Ja milujem stredné Slovensko, ja mám famóznu ženu. Ženu dovoza aj do Koča, odtiaľto, a ja nedám dopustiť, a keď mám voľnú chvíľu, sadnem do auta, za hodinu 35 som tu, áno, a v New Yorku, keď idem do roboty, potrebujem 2 hodiny. Takže nie je to žiadny problém. Problém je v tom, aby z tohoto mojho dochodku, ktorý mám, aby som si stačil financovať tie cesty. Tak my vám budeme teda, dúfam, že hovorím aj za divákov, držať palce v tej vašej činnosti a teda, aby čím skôr vyšla tá vaša štvrtá kniha a prajím vám teda k tomu veľa, veľa zdravia. A ja ináč by som chcel pozdraviť tento kraj, lebo ja vám poviem pravdu, sú to úsilovní, schopní ľudia, ktorí v tomto regióne žijú. A ja som bol vždy hrdý na to stredné Slovensko, to bola aj moja srdečná záležitosť. Preto som išiel aj do Zvolena hrať, vybudovať sa za mojej existencie tento štadión, kde som pomohol tomu veľkou mierou. Podpísali mi to vtedy veľký, veľký papaláši, tie peniaze do toho Zvolena prišli, lebo som povedal, že odtiaľ to odchádzam a to podpísali a ten štadión stojí tak, jak dneska. Ďaká vám. Jako, no dá sa aj tak povedať. No, lebo zohnali ste milión. Ale predstavte si, že není to celkom, lebo ten štadión by sa mal volať štadión Jožia Golonku a Vlada Matrtaja. Takže to tam nedožijem ja, ani to nebude. Hoci si môžem povedať, že Ja som tu prakticky si odtiaľ to odnesol viac, ako je hodnota toho štadióna. Narážate na manželku. To je moja manželka, to je jasné. Ja som si myslel. Dobre, takže ďakujem za rozhovor. Zdravím vás a pozdravujem všetkých ľudí tuto v okolí a nech sa držia, nech im slúžiť zdravie, to je dôležité.